vypil posledné pivo? To nie ja. Kto zjedol všetky čipsy? To nie ja. Kto nechal otvorenú bránu? To nie ja. Kto zabudol zamknúť auto? To nie ja. Všade samé škody, všade samý problém, ale keď sa spýtaš ľudí, nikto o ničom nevie. A zrazu sa ukáže, že nikto nič nespravil, len sa všetko pokazilo úplne samo. To nie ja, to sa stalo samo. To nie ja, tak to bolo ráno. To nie ja. Ja som tam ani nebol, aké je problém, tak sa urobil sám. Hej, hej. Kto rozbil vázu v kuchyni? To nie ja. Kto poškriabal nové auto? To nie ja. Kto minul celú výplatu? To nie ja. Kto zmazal všetky fotky? To nie ja. Vraj za to môže vietor, vraj za to môže pes. A keď už nikto nevie, tak môže za to vesmír. Keď sa niečo pokazí, každý zmizne preč a pravda odchádza niekam na výlet. To nie ja. To sa stalo samo. To nie ja. Tak to bolo ráno. To nie ja. Ja som tam ani nebol, aké je problém, tak sa urobil sám. Hej, hej. Kto zjedol tortu? To nie ja. Kto vypil slivovicu? To nie ja. Kto rozbil televízor? To nie ja. Tak kto to bol? Ticho! To nie ja. To tvrdí Celý svet. To nie ja. od detstva. Až do dnes. To nie ja. To je náš národný plán, keď sa niečo poserie, tak sa to stalo samo. Hej, hej. Hej! Hej, hej. Ak sa pýtaš, kto napísal túto pesničku, to nie ja! To nie ja.